Banskej Bystrice HC 05. No a ako som už spomínal na začiatku, prednedávno sa práve mužstvo HC 05 Banskej Bystrice stali majstrami Slovenska a preto sa prišli sem nám pochváliť so svojím víťazstvom, so svojím pohárom prišli ukázať tak vám, ako aj nám tu vo Bitke. No a vo Bitke už vítam medzi nami viceprezidenta Bratislava Greška, prezidenta klubu ŽT Šport, pána Kriváňa a taktiež člena predstavenstva Železarny Podbrezová Vladimíra Sotáka mladšieho, ktorí osobne prišli pogratulovať hokejistom z Banskej Bystrice za to, že vyhrali, že vlastne Stredné Slovensko takto krásne odprezentovali v rámci celého Slovenska. Veľká to gratulácia, poprosím veľký potlesk. Tieto smutný miliardy čempionov, ktoré skutočne patria hokejistom z Banskej Bystrice. No a ja ešte doplním, že to vlastne medzi nás prišiel, takže medzi nami vítam riaditeľa klubu Michala Longavera, príjemný dobrý večer. Za majiteľa klubu prišiel doktor Julius Koval, dobrý večer. No a tí, ktorí sa pričinili na ľadovej ploche tomu, že Banská Bystrica takto krásne prezentuje Stredné Slovensko, Ivan Večerinka, Branislav Kupka, Matej Kešík, Martin Grudlík a Mário Rok. Takže ešte raz srdečná gratulácia z Podbrezovej k vám do Banskej Bystrice. Chalani, užívajte. Dúfam, že budúci rok opäť voláte či už Nikola alebo Košica alebo kohokoľvek iného. Nepoznajte súpera, nikoho sa nebojte. A o rok sa tu možno uvidíme znova. Gratulácia.